Já vás nebudem unavovat nějakými vinšami, které vám bijou do uší z každé strany. Možno by som zaželal len to, aby sme si vedeli zorganizovať treba v malom družnom kolektíve doma na samote. Skoro som povedal na samotke. Ale aj to možno. Silvestra či Vianoce, kedykoľvek v roku. Dúfajme len, verme, že sa nám to v tom nadchádzajúcom bude mať kedy podariť. V tomto kraji pri Dunaji, hodne v noci, pri práci trpeli sme 1000 rokov, pretože sme Slováci. Trpeli sme od Božieho rána, za húnov aj za cisára pána. Trpeli sme celé dni pod Čechmi aj komunistami. Teraz sme však slobodní. Teraz máme šancu trpieť sami. O chvíľu sa tri deviatky zmenia na tri nuly, kiež by sa tým vynuloval aj čas uplynulý. Máme rok 2000, nebuďme podvodníci, nalejme si pravdu do vína. Nech je v treťom tisícročí, nech je v treťom tisícročí pre Slovákov povinná. V tomto kraji pod Tatrami, pri práci aj pri víne, na prelome tisícročí, ešte stále trpíme. Prieči sa nám sviatok aj deň všetný, keď sme za svoj život zodpovední. Zastrpíme celé dni dnes pod vlastnými hlúpostiami. Vážení sme slobodní. Keď trpíme vinní, sme si sami. O chvíľu sa tri deviatky zmenia na tri nuly, najvyšší čas, aby sme už zlobu odsunuli. Máme rok 2000, sme jeho súčasníci, nalejme si lásku do vína. Nech je v treťom tisícročí, nech je v treťom tisícročí pre človeka povinná. Máme rok 2000, sme jeho súčasníci, nalejme si lásku do vína. Nech je v treťom tisícročí, nech je v treťom tisícročí pre človeka povinná. Veľmi pekne vám ďakujeme za to, že ste s nami strávili tento večer, ktorý sa plynulo prenáša do ďalšieho večera, podvečera, do noci, do polnoci. Sprevádzali nás ním naši hostia. Pekne ďakujem pani Marii Redkovej, Jurojovi Nuotovi, Milanovi Knaškovi, Petrovi Brajnerovi. Hrali nám páni bratia Alois Bouda, jeho komorníci, Peter Brajner. Ďakujem našim asistentkám, ktoré pochopili. Naši hostia ešte nechápu, že je tu možnosť otvoriť po fľaške. Nebúchať, prosím vás, nebúchať. Potichúčky, dôstojne osláviť, ponalievať. Nech je pre ňom tisíc ročí pre človeka povinná.